Čaute košúti, toto je 9. pokračovanie Leprovín. Za mikrofónom vás vítá Lepra a dúfam, že si užívate letnú pohodu, takisto ja si užívam a takisto vám budem púšťať letné pohodové hity, ktoré bol najlepšie hity znejú len na Leprovinách, že áno? No, ohlasy máme celkom skvelé, rozrastá sa nám to tu pomaly. Ja vám ďakujem, že som vás zaujal vlastne a že som ešte si sebe potvrdil, že nepatrím do starého železa a o túto muziku majú ešte aj záujem ľudia, aj mladší, pravdaže. A som rád, že im môžem predstaviť aj staršie kapely, možno nájdu tam niečo nové, čo v živote nepoznali a páči sa im to a dúfam, ja len osobne dúfam, že pochopia ducha tých starých kapiel, keď sa to ešte robilo pre radosť, pre energiu a nie pre peniaze a veľké festivály, veľké vydavateľstvá. A keď vidím tie uniformované opice v tých z veľkých vydavateľstiev, jak sa tam snažia o niečo, všetci zniejú rovnako, všetko znie na jedno kopito, rovnako sú oblečení, tak proste chce sa mi z toho len grcať. A toto bolo aj, toto bolo hlavne aj to, že prečo som aj spustil tento podcast. Venovať sa poctivej muzike, to je základ. No a keď sme pri poctivosti a poctivej muzike, tak nemôžeme to ničím iným odpáliť ako Brutal Truth.
takže dohrali nám famózny Brutal Truth a to bola ukážka z ich debutového albumu Extreme Condition Demand Extreme Response z roku 1992. Kapela to už má tiež za sebou, takisto už raz sa rozlúčili so spomienkovým dvojcédeškom Goodbye Cruel World. Potom sa zase dali dokopy, fungovali ešte párkrát, pár rokov, pár festivalov, koncertov, obehali aj na obscene, sme ich mohli vidieť tedy. A potom to už pravda, že rozpustili načisto, predsa len sú to už starí páprdovia a hrať grindcore není každému asi zjavne súdené. Bubeník pokračuje ďalej, Total Fucking Destruction a ostatní takisto, sa mi zdá, že Venomov koncept ešte na nich je. Ja len čakám, kedy to zase dajú dokopy a obehajú všetky festivály. No, keď sme už pri týchto starotinách, ešte ďalšiu jednu vec tu mám, táto je výborná. Tiež je to moja srdcová záležitosť, je to kapela Heresy, ktorí vznikli v roku 1985 a patrili k tej prvej vlne grindcore, alebo vtedy sa ešte formoval ten grindcore v Anglicku, pravdaže. A títo dvaja bubeníci, Mitch Harris a bubeník, ježiš, nenapadá ma teraz jeho meno z Heresy, oni sa stále pretekali v tom, kto bude hrať rýchlejšie. Keď mávali spoločné koncerty Heresy a Napalm Death, tak títo dvaja tam boli ako húti a pretekali sa, kto vlastne bude hrať rýchlejšie. Z môjho hľadiska vyšiel ako víťaz, pravda, že Mick Harris, ktorého potom prezývali Mr. Blast Beat, a nie tak len náhodou, že áno, a nie náhodou jeho bice máme ako začiatok zvučku tejto relácie. No a títo dvaja sa medzi sebou stále harašili, ale tak potom viac menej kapela Heresy už takisto sa rozpadla a členovia niekde odbehli si do ďalších kapiel. Takým pohrobkom tejto kapele je vlastne ďalšia vec Mead Fly. Tiež už není to také zbesilé, ale je to ešte ten prapôvodný hardcore starý. No a my si tu pustíme dva úplne šialené, pre niektorých, kto počúvate tie sračky z dnešných čias, nepočúvateľné veci. Takže Heresy. We'll be right back.
Takže toto dohrali nám famózny, ale naozaj famózny Heresia, tá chuť tých starých hardkorových prvých kapiel tam počuť, keď ten zvuk bol nedokonalý, ale o to tá energia stále, hovorím, všetko valcovala, a tuto to bol živý príklad presne toho. No, troška odpustíme od starých hnilôd a prejdeme do Čech. Tuto funguje jedna kapela v Ostravsku, Bloody Obsession, a chlapci majú za sebou nejaké dokonca 4 albumy, jeden demáč, fungujú od roku 2007. Sice posledný album im vyšiel v 2020, Inevitable Death, a odtedy zatiaľ nič nenatočili, lebo takisto mali ten kurz každé 3 roky jeden album, čo má väčšina kapiel, alebo 2 roky, kedy kto. No a teraz si pustíme taký prapôvodný, starý, dá sa povedať, drevený death metal, takže Bloody Obsession, to je ukážka z ich albumu Inevitable Death. Of snow, a little closer to me.
Takže toto boli Bloody Obsession a toto bola ukážka z ich albumu Inevitable Death a chlapci vidieť, že v tom Ostravsku sa nepárajú s tým a rodia sa tam fakt kvalitné death metalové kapely a nielen death metalové a takisto aj bola známa tam tá doomová scéna, the grindová, to fakt to tam žilo roky roku, on momentálne to ešte aj žije, nechcem to zatracovať, že by tam niečo nebolo podľa poriadku, jak má byť. A keď sme už pri týchto dead metáloch, ja som si tu vyhrabal jednu vec, tiež toto bola stará kultová záležitosť a to poznáte všetci, volajú sa Mortician a s hrozou som zistil, keď som sa prehrabal kazet, takže ja mám doma dokonca aj ich demáč. A síce som ho nepočul už 20 rokov, ale možno to teraz aj napravím niekedy. No a chlapci stále sú aktívni, to je na tomto divné. Zase sa dali dokopy, viem, že mali nejakú prestávku, nehrávali a boli vlastne, oni boli taký synonym najnespoľahlivejšej kapely, ktorá kedy vystupovala, proste bola to vždy taká, jak sa hovorí, sáska naslepo, či tí údobníci budú triezvi alebo nie, lebo mali strašné problémy s alkoholom. A chlapci si tak svoje renome poriadne pokazili a potom vlastne z toho ostala len viac menej taká štúdiová záležitosť s automatickým bubeníkom. A práve ten brutálny zvuk, ktorý tam produkovali, ich najviac preslávil, ale však to si môžete vypočuť aj teraz. Pustím teraz jednu skladbu House of Cemetery z rovnomenného epička, myslím si, že z roku 1995, takže Mortician. Freudstein's House draws me like an infernal magnet and frightens me. How many have wandered innocently into the waiting spider web? How many more are doomed to follow? The smell of the ruins terrifies me and lures me on. Smell of blood. Tak a toto boli Mortician a keby ste chceli charakterizovať 80. roky
čím boli charakteristické 80. 90. roky v grindcoreovej scéne, tak to boli určite intra. Intra zohrávali velice dôležitú úlohu pri každej kapele na navodení atmosféry, či je to Impetigo alebo podobné kapely, a tu špeciálne Mortician. Platilo dokonca to, že intro bolo viac ako muzika, čo si z nich robili srandu bola kedy. Ale pravda, že aj muzika bola geniálna, dobrá, na tú dobu neotrla, pravda, že velice brutálna. No, pri starých hnilotinách ostaneme a preneseme sa do Nemecka, kde funguje ešte stále, a to je to divné, trashová legenda Darkness. Oni to ešte stále nejako posúvajú. Ja som si kupoval v roku 1988 maďarskú kazetu s ich albumom Defenders of Justice a priznám sa, že zo začiatku sa mi to nelúbilo, ale oni predstavovali tú vlnu tých kapiel, ako boli Atropy a ešte tieto ďalšie, čo tam boli, už vlastne taká druhá vlna nemeckého thrash metalu. A oni vlastne hrali tiež taký trashík, dá sa povedať, taký trocha jemnejší. A vydali fakt akože dosť albumov vlastne a oni stále ešte teraz fungujú a koncertujú. To je na tomto divné. A vlastne oni začali niekedy v 85. sa mi zdá. A teraz dokonca vydávali First Class Violence, to bolo v 2018 ich posledný album a odtedy nejaké epičko ešte vyšlo. Priznám sa, ja som to nepočul. A my by sme si mohli pustiť teda niečo z toho albumu, ktorý som si kúpil v roku 1988 v Budapešti a nepáčil sa mi. Ale počúval som ho dovtedy, kým sa mi začal páčiť a potom som prepadol tejto kapele takisto. Takže Darkness, ukážka z ich albumu Defenders of Justice a skladba má názov Caligula. Hey!
Takže dohrali nám Darkness z Nemecka a to bola ukážka z albumu Defenders of Justice z roku 1988. Takže poriadna starotina. No, a teraz začína naša zatiaľ jediná rubrika. Vykap si svoju mŕtvolu. Takže vykopeme si svoju mŕtvolu a občas už začínam pochybovať o tejto zvučke, či to nezmením náhodou, lebo naozaj je to až morbidné. Vždy si predstavujeme kapely, ktorých členov ja alebo jeden člen zomrel už alebo nežije. A neviem, či to je úctivo voči nim, ale ako praví grindery by sa tomu určite zasmiali a ja by som nemal nieč tiež proti tomu, keby niekto takto na mňa spomínal. Tentokrát sa jedná o poľskú kapelu Psychoneurosis. Pravda, že ich grinder rozpoznáte. Toto je kapela z tej prvej vlny, keď Demač vydávali už v 92. A tie Grossmember a tieto splitka legendárne proste, ktoré boli vtedy. A chlapci majú také dvojité obdobie. Fungovali od 91. do nejakého 2001. Potom to zabalili vlastne a neviem prečo, asi potom sa zrazu zjavili v 2016 a začali zase vydávať a koncertovať. Takisto aj v pôvodnej zostave so starým spevákom. No a práve tento starý spevák Sonia sa volal, ten zomrel v 2019, žiaľ Bohu, a opustil nás a takisto kapela sa v podstate rozpadla, nemala dôvod ďalej už pokračovať. Zanechala za sebou milión splitiek, fakt akože to je absolútne, nedá sa to ani zrátať. A takisto zanechali posledný album, si natočil, bolo The Fall of Humanity. Táto nahrávka mala taký zaujímavý obal, keď okopčili Napalm Death from Enslavement a takisto muziku hrali ten starý dobrý grindcore, proste ten poctivý, ešte nebolo to ovlivnené žiadnym niečím moderným, ale bolo to naozaj stará prašina a chlapci sa toho držali až do konca svojej existencie. No a my si ich pripomeneme teraz nie z tohto posledného albumu, ale oni predtým ešte vydali jedno splitko z Agatocles a roku 2018 a z tohto si teraz pustíme pár ukážok, takže Psychoneurosis. Prophet calls his knowledge. You see their own mind.
Takže dohrali nám Psychoneurosis a to bola ukážka z ich splitka z Agatocles. A toto bola vlastne aj taká rozlúčka podsta Sonyových spevákovi, ktorý nás opustil. No, ostaneme ešte v tom grindcore, keď sme si to tak už tu našlapli. A tentokrát vám predstavím novinku od kapely Pure. Trocha mám ťažké srdce na túto kapelu, lebo mi ukradli názov môjho projektu, ktorý som už prevádzkoval dlhšie. Bol to síce dronový projekt, ale predsa len. Ale chlapci proste si nevadí, ako nič sa nedeje. A štýlovo je to grindcore, je to taký, najprv to začínalo ako all-star grindcore kapela, keďže Zbyňa je tam za bicím z Ingrovingu, Vlakin tam bol a proste Vlakin odtiaľ už nakoniec aj vypadol, myslím si, v tejto zostave tam ostal už len Zbyňa. A čiže keď Ingrovink stagnovali, tak vlastne vznikla táto kapela, dokonca neviem, či aj Bilos sa tam nemihol, ale však kde sa Bilos nemihol, že áno, ktorej kapele. No a teraz vydávajú na značke Bizarre Lepros úplnú novinku, vychádza to v týchto dňoch, takže budete mať čest ju počuť hneď aj zo pár skladieb z tejto nahrávky. Takže toto sú Pure ukážka z ich nového albumu Hell on Earth. Dead skills are near. 6 years seems like an eternity through the chains of my measure. Takže toto boli Pure, to bola ukážka z ich novinky Hell on Earth, ktorý vychádza v týchto dňoch na Bizarre Lepros Productions. A po tomto náhole grindcore musíme troška sklidniť hormóny, ak sa hovorí, a zavítame do Švédska, kde funguje jedna zaujímavá kapela, Suma sa volajú, tiež taký divný názov. Tí, čo ste zbehli v dúmových vodách a v týchto sladžových veciach, tak určite ich poznáte. Kapela už toho má niečo takisto aj za sebou.
Fungujú, sa mi zdá, že od nejakého roku 2001 vydali už aj 3 albumy, alebo 4, teraz 4 sa mi zdá, áno. A nejaké splitká tam boli, pravda, že ich posledný album Order of Things vyšiel síce až v 2016, odtedy vlastne ani nič nevydali, ale ako stále koncertujú, sú aktívni. Mal som ich možnosť vidieť tiež, keď som ešte prebýval v Dánsku na festivale v Kodani a tam som si kúpila ich album Ashes, to je z roku 2010 a je to fakt parádna vecička, s tou vám pustím teraz jeden song, takže Suma a ukážka z ich albumu Ashes. We'll be right back.
Hey, Jovan, it's Billy. I am done at the hospital. Anything can get me anytime. Thanks, bye. Takže toto nám dohrali Suma zo Švédska a toto bola ukážka z ich albumu Ashes a bola to skladba, ktorá má názov Justice. No, blížime sa k záveru. Pravda, že ja sa s vami pomaly rozčúlim a až by ste mali nejaké nápady, už sa budem opakovať miliónkrát, kľudne sem s nimi, takisto kapely, takisto sem s nimi. Aj mladé neznáme kapely, kľudne môžete poslať svoje nahrávky. Ja to tu rád pustím, rád vás propagujem. A takisto teraz sme vlastne v takom vegetatívnom móde, čo sa týka relácie. Ja by som to mile rád posunul niekde ďalej, čo sa týka aj rozhovorov. Do tých sa chcem určite pustiť a takisto si aj pozývať nejakých hostí. Musím to ešte nejako technicky vyriešiť, keďže asi sami aj počujete, že tá kvalita aj toho mikrofónu občas lietá hore dole. Ešte stále som už pomaly v 9. relácii a hľadám správny mikrofón. A takže možno niekedy ho aj nájdem. No a takisto si to mrknite na Facebooku, na Leproviny, môžete si takisto, keď máte Spotify alebo YouTube, dajte si tam odber kľudne, každý týždeň jedna nová relácia, naskočí vám to tam, môžete si to vypočuť, pravda, že ohodnotiť, či sa vám to páči alebo nie. No, takže majte sa fajnko šúti a užívajte si leto, kým sa ešte dá, neže sa roztopíte. A na záver si pustíme jednu vecičku. Táto je z dielne amerických Exhumed a toto je, myslím si, ich najlepší album, aspoň mne sa osobne najviac páči, takže Exhumed Slaughter Cult. Majte sa fajn, košúti.